Príjemné počasie na prelome augusta a septembra urobilo bodku za letnými prázdninami a školákom začal ďalší školský rok. Ako vyzeral jeho začiatok v levočských základných školách, vám priblížime v našom spravodajskom týždenníku s poradovým číslom 35, ktorého prehľad udalostí vám práve ponúkame. Vitajte pri jeho sledovaní. Do prvých ročníkov základných škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Levoča v novom školskom roku nastúpilo 133 žiakov, čo je menej ako v roku predošlom. Budova Mestského úradu prechádza postupnou renováciou fasády, po ktorej získa nový šat a stane sa tak ďalšou dominantou námestia Majstra Pavla. Mesto zverejnilo predbežnú kalkuláciu finančných nákladov kultúrneho festivalu Dní Majstra Pavla. Už v závere tohto týždňa začína Medzinárodný hudobný festival Levočské Babie leto 2016 a my vám priblížime jeho programovú štruktúru. Korčuliarská i hokejová sezóna na Levočskom zimnom štadióne začne už o necelý týždeň. Cyklojazda histórie 2016 zavítala po 5 rokoch opäť aj do Levoče. Tohtoročná cyklistická časovka do vrchu s cieľom na krúžku preverila i potrápila vyše 70 jej účastníkov. Pri sledovaní spravodajskej polhodinky televízie Levoča prajeme nerušený príjem. Po viac než 2 mesiacoch prázdnin, ktoré končili v skutku letným počasím, začal od minulého pondelka nový školský rok. Keďže počasie sa tentoraz k školákom zachovalo macožsky, dážniky sa stali nevyhnutnou výbavou na ceste do školy. Avšak súdiac podľa výzdoby pri vstupe do základnej školy na Francisceho ulici, u nich asi niečo tušili. Myslím, že je to úplná náhoda. Tie dážniky tam doplňajú pekne tú výzdobu, ale počasie nás veľmi prekvapilo. Mali sme samozrejme pripravené otvorenie školského roka pred budovou školy. No ale asi aj to počasie pláče za prázdninami, takže sme to operatívne riešili a úvod školského roka sme zorganizovali v Mestskej športovej hale. Dnešné počasie asi nepotešilo všetkých žiakov, ale je to v podstate realita. Tie letné prázdniny uplynuli ako voda, ale dnešným dňom sa začína školské vyučovanie, takže od zajtra nabiehajú podľa rozvrhu. Školský rok začínal už tradične štátnou hymnou a príhovormi zástupcov mesta ako zriaďovateľa a riaditeľiek škôl. Tie zvlášť privítali najmladších školákov prvákov, ktorí sa do školy aj tešili. Kto sa tešil dnes ráno do školy? Kto sa tešil do školy? Si sa nadešiť išiel do školy? Aha. Áno. Áno. Hej. Trochu. Čo hovoríš tu na dnešný prvý deň školy? Ako sa ti tu pozdáva? Veľmi dobre. Tak je celkom pekné. Dobre. Tešila som sa veľmi do školy, že budem mať kamarátky tam, aby som sa veľa učila, aby som sa snažila. A čo sa chceš naučiť? Čo chceš vedieť? Písať, čítať, počítať. Spievať, písať, kresliť. Písať písmená. Učiť sa. Keď som vošla do triedy a videla som tie usmiaté tváričky, tak akože vôbec nevnímate ten čas zvonku, proste tie kvapky ostali za oknom. Tu nebola ani jedna slzička, všetko sa usmievalo, všetko bolo v pohode, spokojné, takže aj ja som rada. Ako prváci prezradili, niektorí už vedia počítať, ba poznajú i písmenká. Ja poznám už skoro všetky. R, O, H, A, B, C, D. Číslice počítať vieš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Niektorí žiaci sa už venovali nejakým písmenkám, vedia čítať. Vôbec nie je na prekážku, ak niečo vedia. Ja si myslím, že v škole sa vždy otvoria nové brány, vždy niečo nové a jednoducho dieťa je tu tak zaneprázdnené prácou, že proste ani si neuvedomuje, že toto viem a toto neviem. Prváčikom teda prajeme úspešný krok na dlhej ceste vzdelávania, čo však trápi zriaďovateľa i štatutárov základných škôl je ich klesajúci počet a ten sa postupne prejavuje aj v ďalších ročníkoch. Celkové je o 66 žiakov menej ako v minulom školskom roku. U prvákov je menej, myslím, o nejakých 26 žiakov. Celkový počet žiakov teraz k septembru bude 1336, prvákov máme 133. V tomto školskom roku máme k dnešnému dátumu 410 žiakov, v prvom ročníku 37 žiakov. Počet prvákov je 58,
No a celkovo ich máme 556. No a napokon v základnej škole na námestí Štefana Kluberta majú 38 prvákov z celkového počtu 370 žiakov. Medziročný klesajúci trend v počte detí evidujú aj v levočských materských školách. Máme momentálne 6 materských škôl, v nich je 430 žiakov približne, dnes presne uvidíme. Tam je tiež pokles o nejakých 25 žiakov oproti minulému roku. Znížili sa nám počty tried o 2 triedy, ale celkové v materských školách sa to v podstate ukáže až v priebehu septembra, keď nastúpia všetky deti. V zriaďovateľskej pôsobnosti mesta je okrem základných a materských škôl aj základná umelecká škola, ktorá sa práve naopak počtom žiakov radí medzi najväčšie v kraji. V základnej umeleckej škole by sme mali mať približne 990 žiakov v jednotlivých odboroch. Tam ten počet neklesá, skôr je oveľa väčší záujem rodičov, ako sú kapacitné možnosti školy. Prázdninami sme našu reportáž začínali a nimi aj končíme. Na školákov totiž čaká v tomto školskom roku až 40 dní prázdnin, z toho 14 prípadne na víkendy a ostatných 26 na pondelky až piatky. No a vyučovacích dní by malo byť celkom 188. Budova Mestského úradu sa od polovice prázdnin postupne odela do zeleného šatu ochranných sietí a rastúce lešenie dávalo tušiť rozsiahle rekonštrukčné práce na jej obvodovom plášti, ktorý si to za tie roky už naozaj pýtal. Minulý rok sme vymenili okná a dvere a zateplil sa strop. Tento rok sme sa rozhodli, že naozaj pristúpime aj k tomu vonkajšiemu oplašteniu, teda fasáde Mestského úradu. Pravdepodobne z tej strany od parku máme prasknutú stupačku a sú presaky až do vonkajšieho oplaštenia. Takže súčasťou bude aj rekonštrukcia kanalizácie a toaliet. Budova v centre mesta je zaujímavá najmä svojou históriou. Za vyše 500 ročia prešla rôznymi podobami a slúžila na rozmanité účely. Je to jedna z pôvodne starých budov mesta Levoče a keďže bola vlastníctvo mesta, čiže prešla rôznymi fázami prestavby, pôvodne slúžila ako mestské váhy. Levoča mala právo skladu, to znamená, že všetci cudzí kupci, ktorí prišli do Levoče, tu museli ostať, ponúknuť svoj tovar na predaj a aj zaplatiť nejaký poplatok. Myslím, aj škola tam bola umiestnená. Svedčí o tom nápis nad vchodom s levočským erbom a je tam rok 1588, čiže vtedy bola už nadstavaná. Keďže bola veľká, niektoré časti sa používali ako sklady, vojsko používalo ako sklad, dokonca bola tam istý čas aj vojenská nemocnica. V roku 849 vo februári vypukol v Levoči veľký požiar, pri ktorom zhorelo 180 domov, včítane kostola, fary, ale aj tejto budovy. Od roku 1858, tuším, kde bolo umiestnené na prvom poschodí mestské kasíno. Budova sa začala používať ako škola. Bola tam jednak vyššia dievčenská škola, jednak ľudová škola. Myslím, že tam pôsobil ešte aj Grešík ako učiteľ, katolícka ľudová škola. Ako sídlo Mestského úradu sa začala používať až potom, keď radnica po vojne sa určila na múzeum. Dovtedy Mestský úrad bol v radnici. Mestský úrad sa presťahoval do budovy župného domu bývalého okresného úradu. A keď tento okresný úrad niekedy v 70. či 80. rokoch začali reštaurovať, tak bolo potrebné pre Mestský úrad novú budovu a vtedy sa presťahovalo do tejto budovy. Odtedy slúži prakticky Mestskému úradu. Vzhľadom na to, že ide o chránenú pamiatku, celá rekonštrukcia bude hradená z dotácie Ministerstva financií na záchranu kultúrnych pamiatok. Náklady spojené s rekonštrukciou by mali byť približne 320 000 eur. Samozrejme, to je vysúťažená suma. Uvidíme, aké budú zásahy do fasády, či nebudú nejaké nepredpokladané ďalšie výdavky. Rekonštrukcia sa okrem fasády dotkne aj časti strechy, ktorá prebieha práve v týchto dňoch a podľa predbežných plánov by to celé malo trvať zhruba do polovice jesene. Uchádzač spoločnosť zo Žiliny začal tieto práce v mesiaci august, je vrchol turistickej sezóny, ale tieto stavebné práce práve v lete sa konajú a predpokladáme, že
do konca októbra, začiatku novembra by mal byť celý mestský úrad v podstate hotový. Keďže objekt mestského úradu je v plnej prevádzke, je potrebné pri vstupe doň dbať na vlastnú bezpečnosť a k dispozícii je tak predný hlavný vchod, ako aj zadný od baziliky. Môžu ľudia prísť aj zo zadu. Samozrejme primárne informácie nedostanú, lebo informačná kancelária je vpredu, z prednej strany, takže ak cieľene idú, tak môžu prejsť aj tou skratkou. Budova mestského úradu by po skončení rekonštrukčných prác mala byť ďalšou dominantou mesta, pútajúcou pozornosť nielen domácich, ale najmä turistov. Po sérii reportáží venovaných záverečnému podujatiu Dní majstra Pavla Tajomnej Levoči 2016 sa v tej dnešnej pozrieme na ňu z pohľadu čísel. Vedenie mesta už po minuloročnom festivale zverejnilo finančnú kalkuláciu a rovnako tak činí aj v tomto roku. Keď prebieha akákoľvek akcia, nielen toto podujatie konkrétne, tak snažíme sa nejakým spôsobom dospieť k tomu, aké boli náklady, aké boli príjmy. V tomto prípade náklady prevyšujú príjmy, ale cez vstup sa vyzberalo takmer 22 000 eur. Od sponzorov sme vyzberali približne 16 000 eur. Z rozpočtu mesta bolo vyčlenených na toto podujatie 15 000 eur. Po ščítaní príjmov a odčítaní nákladov je tu predbežná celková bilancia. Dvojmesačný kultúrny festival Dní majstra Pavla, celkové jeho náklady činia 60 150 eur. Celkové príjmy činia 55 824 eur. Takže ten rozdiel, ktorý je medzi tých 60 150 eur a 55 000, budeme žiadať v rámci najbližšej opravy rozpočtu o dorovnanie tohto schodku. K tejto kalkulácii neboli v nákladovej položke pripočítané niektoré režijné náklady Mestského kultúrneho strediska a technických služieb. Samozrejme nejdem vyčísľovať to, že technické služby mali náklady spojené s prepravou či už stánkov alebo podobných vecí. Mali sme náklady spojené, dajme tomu, s elektrínou a podobnými. Toto sú veci, s ktorými sa samozrejme ráta aj v bežných rozpočtoch jednotlivých organizácií, či už Mestského kultúrneho strediska, technických služieb a samozrejme aj mesta Levoča. Divácka návštevnosť meraná počas obidvoch dní sumou predaných vstupeniek zaznamenala zaujímavé čísla a tie boli vyššie ako minulý rok. Z príjmov zo vstupného na úrovni roku 2015 bolo 16 991 eur. Samozrejme, že realita je pozitívnejšia. Vybrali sme na vstupnom vďaka návštevníkom 21 834 eur. Dôležitým faktorom z hľadiska príjmov na vstupnom bola skladba kultúrneho programu, ktorý mal počas obidvoch dní svojich ťahúňov, no piatkový program zdá sa prilákal viac návštevníkov. Kristína bola takým najväčším lákadlom, ale aj ostatní. Ja som si všimol, že sú podujatia, ktoré sú všeobecne populárne a sú interpreti, ktorí zaujímujú možno menšiu skupinu, ale to neznamená, že sú menej kvalitní. My sme ale samozrejme nechceli nejakým spôsobom, tak to poviem slangovo, vyautovať levockých miestnych umelcov. Oni patria do Levoče, aby sa ukázali na takýchto podujatiach a mohli ukázať, čo vedia. Možno také ponaučenie aj do budúcoročnej letnej turistickej sezóny, ale potom hlavne do Tajomnej Levoče, aby sme na obidva večery vybrali možno všeobecne známych interpretov, ktorí prilákajú a naplňa to na meste, tak aby bola veľká skupina ľudí spokojná. Aj keď sa výsledná kalkulácia letného festivalu Dní majstra Pavla zatiaľ nepohybuje v modrých číslach, z pohľadu mesta ako subjektu je viditeľný efekt v rastúcom počte turistov, a to v objektívne merateľných hodnotách. Ten nárast naozaj v Levoči turistov je jednak možno kvôli aj tej geopolitickej situácii, ktorá je v Európe, ale je to aj kvôli tomu, že naozaj Levoča má čo ponúknuť, jednak z toho historického pohľadu, ale aj z kultúrneho. Ľudia navštevujú väžu, mali sme už ku dnešnému dňu asi 5000 návštevníkov, čo je naozaj veľmi zaujímavé číslo. Vieme to vlastne teraz zhodnotiť aj z pohľadu parkovného, keďže vieme, aký je výber, vieme, akí ľudia navštevujú naše mesto, aké ešpezetky, aké krajiny, takže naozaj ľudia tu chodia cielene, nejdu sa tu iba nájsť. Mesto po minuloročných podnetoch pristúpilo k viacerým zmenám. Ja som rád, že sme dospeli možno po predchádzajúcom ročníku k takému poučeniu, že kedy máme uzatvoriť námestie, a toto kvitovali práve tí stankári. Aj deti, a mamičky, ktoré spomínali, že sú radi, že dali tam aj detský program. Toto bolo naozaj takým oživením. A samozrejme potom ten večerný program, keď bolo plné námestie. Mali sme tu aj rómskych spoluobčanov, naozaj poctivo si zaplatili vstupenky, bavili sa kultúrne, slušne, bolo to na úrovni. Spomedzi nových podnetov, ktoré sme zachytili medzi návštevníkmi, aspoň niektoré. Viacerí by uvítali, keby mobilné reštauračné zariadenie nestálo na ploche parkoviska pred hlavným pódiom.
Na karpatskom remeselnom trhu pre zmenu chýbal stánok s bulharskou keramikou či obľúbené trdelníky. Veľmi dobrá pripomienka. Budeme sa na to pýtať, že prečo takáto ponuka nebola. Samozrejme, keď je o to záujem, že to na budúci rok zabezpečíme, aby aj takíto predajcovia ponúkali. Aj po tohtoročnej tajomnej levoči je vedenie mesta otvorené ďalším podnetom. Tak ako v roku 2015 a po skončení tajomnej levoče, tak aj v roku 2016 tento rok chcem vyzvať všetkých návštevníkov občanov mesta, aby svoje pripomienky a názory, postrehy záporné, kladné posielali na mailovú adresu zástupca@levoca.sk. Prípadne môžete aj volať zástupcovi primátora na telefónne číslo 0905 94 33 66 alebo si dohodnúť osobné stretnutie. Ako sme vás už informovali, od piatka 9. do útorka 13. septembra bude Levoča žiť medzinárodným hudobným festivalom Levočské babie leto 2016. V dnešnej reportáži vám priblížime programovú skladbu jeho v poradí už 9. edície. Tento rok budeme mať zase zaujímavý a pestrý program, ako každý rok. Áno, máme nových umelcov, máme nejakých umelcov, čo prichádzajú späť, čo je tiež výborné. A tešíme sa na celé, máme zaujímavý, ako vždycky máme zaujímavú dramaturgiu. Festival v Mestskom divadle otvára o 19. piatkový koncert maďarského sláčikového kvarteta Kodály. Čo je svetoznáme kvarteto, my sme veľmi šťastní, že prichádzajú a oni nám napísali mailom, že chcú účinkovať v Levoči, pretože počuli, že je to veľmi dobrý festival s neobvyklou dramaturgiou, tak my sme boli veľmi šťastní, že o tom vedia, áno, a že prichádzajú a tu budú hrať 2 koncerty. V sobotu sú na rade 2 koncerty, ten prvý o 15. v kostole minoritov bude s voľným vstupom a predstaví sa v ňom levočský zbor Chorus Minor. They will be playing music by Bartók and Dohnányi. Budú hrať skladby Bartóka a Dohnányiho, ktorý síce má maďarské meno, no narodil sa v Bratislave. Navyše sa k ním pripojí mladý talentovaný izraelský violončelista Avišaj Chajmedes, ktorý s nimi zahrá 2 slávne kvintetá od Mozarta. Mozart, 2 of Mozart's greatest masterworks. Sobotnejší večerný koncert o 19. hodine bude opäť patriť kvartetu Kodály s izraelským violončelistom Avišajom Chajmedesom. Ten sa navyše predstaví v nedeľu o 15. v Mestskej galérii, a to tak sólovým koncertom, ako aj spolu s violončelistom Jozefom Luptákom. Tento koncert bude zahŕňať slovenskú a českú hudbu spolu s ďalšími skladbami Stendala Beneta. Obidva pondelkové koncerty sa budú niesť v klavírnom duchu. Jonathan Powell will be playing pictures from an exhibition. Jonathan Powell bude hrať Husovského obrázky z výstavy v nedeľnom večernom koncerte, na ktorom odznejú aj diela Janáčka, Prokofieva či Busonyho. Mark Wiener bude hrať diela Lista a Alkána na koncerte s voľným vstupom. And Elizabeth Nielsen from Denmark will be playing. A vo večernom sa predstavia dánska klaviristka Elizabeth Nielsenová s baritónistom Jakobom Vadom v skladbách Felixa Mendelssohna Bartholdyho, Stendala Beneta a Karla Nielsena. Playing songs by Mendelssohn and by Sterndale Bennett. Diela Nielsena, čo myslím sme nikdy nemali na festivale, to bude niečo úplne nové. Tohtoročné levočské babie leto ukončia v útorok večer klavírne tria Beneta, Arenského a Schuberta v interpretácii klavírneho tria Powell, Lupták, Karško. Tým, ktorí sa rozhodnú festival navštíviť, prajeme príjemný hudobný zážitok a pripomenieme, že popoludnejšie koncerty začínajú vždy o 15. a večerné o 19. hodine a prísť treba aspoň 15 minút pred začiatkom koncertu. Po letnej odstávke, ktorá trvala 4 mesiace, sa opäť blíži korčuliarská sezóna na zimnom štadióne v Levoči, kde pracovníci technických služieb začali s prípravnými prácami na výrobe ľadu. Tohto týždňa prebiehajú všetky prípravy s tým, že by sme dokázali spraviť ľadovú plochu. Tohto roku máme v pláne otvoriť zimný štadión 12.9.2016 pre verejnosť, pre fyzické a právnické osoby a samozrejme a pre školy a školské zariadenia. Prvé verejné korčuľovanie bude už nasledujúci útorok 13. septembra. Čo sa týka verejného korčuľovania, to ostáva v nezmenenom termíne, to znamená, bude útorok, stredu, sobotu a nedeľu. V sobotu a nedeľu je to posilnené, kedy je to v 2 termínoch, popoludňajšom a večernom termíne. Chceli sme výjsť v ústretí všetkým Levočanom, aby mali čo najširší priestor, aby sa mohli dostať na ten zimný štadión. V dopoludňajších hodinách je zimný štadión ponúknutý školám a školským zariadeniam a samozrejme ostatné hodiny si ponúknuté širokej verejnosti.
Ľadovú plochu si môžu za nezmenených podmienok prenajať aj fyzické a právnické osoby, povedané hovorovo partie hokejistov, no voľných termínov je už len ako šafránu. Naozaj už sú pre fyzické a právnické osoby naozaj len posledné voľné termíny v sobotu v dopoludňajších hodinách a potom už naozaj len neskoro večer. Čiže záujemcovia kľudne môžu na tú stránku prísť, pozrieť sa, keď je voľný termín a kontaktovať nás na zimnom štadióne a zarezervovať si, ak majú záujem. Zimný štadión využíva aj zatiaľ detský hokejový klub Spiš Indians, ktorý na štvrtok 15. septembra organizuje pre verejnosť Deň otvorených dverí. Nám sa ale treba dobre obuť i obliecť. Od 12.9. naozaj by sme mali fungovať nepretržite až do 34. Čiže naozaj čaká nás ďalšia druhá sezóna na zimnom štadióne a veríme, že bude to tak úspešná, jak tá naša prvá sezóna, kedy sme naozaj išli v kúse od 1.10. do 34. bez prestávky a bez nejakej vážnej poruchy, ktorú by sme nedokázali v rámci prevádzkových hodín odstrániť. Čiže my len pevne dúfame, že všetky stroje a mechanizmy budú fungovať na 100% a zimný štadión priláka ešte viac návštevníkov, ako to bolo v minulom roku. Tak do korčuľovania, priatelia. Na 170 km dlhej trati spájajúcej dva významné slovenské hrady sa minulý piatok zastavil pelotón cyklojazdy Histórie 2016 aj v Levoči. Dnešný deň sme štartovali ráno o 7:45 v Spišskom Podhradí, absolvovali sme už aj Spišský hrad, mesto Spišské Podhradie, teraz pokračujeme na Poprad, následne Svit, Východná, cez Čertovicu prejdeme na druhú stranu na Horehronie do Brezna a pri Nemeckej nocujeme. Ráno opäť o 7 štartujeme cez Banskú Bystricu, tak aby o 10. sme boli priamo na Pustom hrade v rámci oficiálneho výstupu na Zvolenský Pustý hrad. Ideu cyklojazdy Histórie možno považovať aj za veľmi elegantný spôsob, ako Slovensku i Spišiakom pripomenúť fakt, že nie Spišský hrad, lež Zvolenský Pustý hrad je ten, ktorý mal kedysi väčšiu rozlohu. Pustý hrad svojou rozlohou sa zistilo, že je vlastne väčší ako Spišský hrad. Tak nás napadlo mojou myšlienkou a ďalšou partiou, tak spravme niečo, aby ten Pustý hrad bol známy. A tak sa vymyslelo toto podujatie, ktoré sa postupne ročníkami zväčšovalo o ďalšie vetvy. Samozrejme, že ostávame najradšej pri tej klasike, a to Spišský hrad, Pustý hrad Zvolen. Podujatie, ktoré v tomto roku píše už 15. kapitolu, má svojich skalných účastníkov, dokonca aj z Poľska, no sú i takí, ktorí to skúšajú po prvýkrát. Dokopy nás je 34 účastníkov cyklojazdy a postupne sa k nám budú ale pripájať po trase, ako pôjdeme ďalší cyklisti, tak ako išiel aj váš primátor a viceprimátor. Máme tu aj nových účastníkov, ktorí s nami ešte neboli, sú tu účastníci, ktorí chodia už niekoľko ročníkov. Z Visu jeździmy cały czas do Zvolenia, tutaj cały czas, później na Pusty hrad i cały czas jeździmy. Ile cyklistów przyjechało? Teraz jest mało, bo z Polski przyjechało 12. No, 12 cyklistów, ja. No jak się mu podoba tu? Okej, wszystko jest fajnie. Ja. Ludzie gościnni, miła atmosfera, wszystko jest okej, super, takže jest okej. Prvýkrát som Čo na ňu hovoríte? No, páči sa mi úroveň a všetko ostatné. Vás primelo pripojiť sa k tejto cyklojazde? Tí kamaráti chodia na túto cyklojazdu, chodievam ja na iné ročníky, na Viamagnu väčšinou, tak tento rok som vyskúšal aj túto. Úvodnú časť trasy zo Spišského Podhradia do Levoče absolvovali spoločne s celým pelotónom aj levočský primátor a viceprimátor, ktorí Košickou bránou i pred radnicu prišli symbolicky ako prví. Som rád, že táto cyklojazda Histórie, 15. ročník, jubilejný alebo polojubilejný, zavítal opäť do Levoče. Cítite sa tu dnes ako doma? Vidíte aj to naše skromné pohostenie, ktoré tu máme pre vás pripravené a naozaj nech vám vystačia síly až do Zvolena, až na Pustý hrad. Je to pre nás potešením a sme radi, že aj pán primátor, aj viceprimátor išli s nami jednu časť, čo je pre nás veľkou cťou. Lákajú nás, aby sme absolvovali celú trasu už budúci rok, tak uvidím, ako nám to dovolia pracovné povinnosti. Veľmi radi sa pripojíme. Po asi 20-minútovej prestávke na občerstvenie v Levoči pokračovali účastníci cyklojazdy Histórie po plánovanej trase na Pustý hrad. A na záver ešte krátky pohľad do štatistík. Podľa posledne zverejnených údajov získaných na základe dlhoročných archeologických výskumov vzniklo nové poradie hradov na základe ich rozlohy v stredoveku. Prekvapivo na prvom mieste sa ocitol Nitriansky hrad s rozlohou 8,5 hektára, na druhom mieste je Bratislavský hrad so 6,8 hektármi. O niečo málo menšiu rozlohu mal tretí hrad Devín.
Štvrtý je Košický hrad so 6,5 hektármi, 5. Zvolenský Pustý hrad s rozlohou 4,7 hektára a až na 6. mieste je Spišský hrad, ktorého hradisko malo 4 hektáre, no túto rozlohu si asi ako jediný hrad zachoval až do súčasnosti. Tohtoročná časovka do vrchu o pohár cyklospíšu, ktorá sa išla netradične vo voľný pondelok navyše na novej trati, riadne vytrápila nejedného z účastníkov. V našom pláne stále bolo robiť časovku do vrchu na krúžok, kvôli tomu, aké je tu krásne stúpanie. Vzhľadom k tomu, že sa už otvorila diaľnica, tak aj dopravná polícia v Poprade nám povolila organizovať túto časovku so štartom za Spišským hrovom a s cieľom hore na krúžku. Dnešná trať bola špecifická, že mala 7,91 kilometra a prevýšenie 464 metrov. A za také výživné stúpanie, ako tentoraz čakalo na pretekárov, v druhej polovici trate by sa nemuseli hanbiť ani na medzinárodných podujatiach. Tabula, značka ukazovala 12%, ale podľa našich informácií, keď si sledujeme na našich meračoch cestných, tak je tam aj 15% stúpanie. Trať sa mi tu páči, som tu zvyknutý chodiť. Je tu krásny výhľad, mám rád strmé kopce. Je tu náročné, no ale my sme spod Statier, takže či ideme Hágy, Polianku alebo Smokovec, tak to je približne v takýchto stúpaniach. Hej. Vzhľadom na fakt, že dolná časť trate sa išla po ceste prvej triedy 1/18 za neobmedzené prevádzky, pri pretekoch asistovala aj štátna polícia. Mali sme tu 3 hliadky, jednu sme mali hliadku dopravnej polícii priamo z Popradu a 2 hliadky z Levoče, takže spolupráca so štátnou políciou bola vynikajúca. V poradí už 3. ročníka časovky do vrchu sa v 10 kategóriách zúčastnilo vyše 70 pretekárov. Čo sme boli veľmi prekvapení, pretože v okolí sa koná aj duatlon, aj iné behy, takže dnešný deň bol veľmi pre nás šťastný a sme mali detičky do 10 rokov a potom dievčatá a chlapci do 14 rokov. Ženské kategórie sme mali 2 kategórie a mužské sme mali 5 kategórií. Ľudia boli všade, dá sa povedať, z celého Slovenska. Z Banskej Bystrici sme tu mali, z Humenného, z Michaloviec, dokonca zo Žiaru nad Hronom. Myslím, že každý, kto sa zúčastnil, tak si siahol na svoje dno. Pretekári štartovali v minútových intervaloch v poradí, v akom sa zaregistrovali. Tí lepší stihli na takmer 8-kilometrovej trase predbehnúť aj 2-3 jazdcov pred sebou. Dôležité však bolo neprepáliť to na začiatku a rozvrhnúť si sily tak, aby stačili až do cieľa. Tí najlepší na cestných bicykloch jazdili časy pod 23 minút, no rybník všetkým vypálil Johan Švábik s časom 21 minút a 12 sekúnd. Čas je adekvátny k tomu, čo robím na bicykli. V podstate denne chodím tak hodinku a pol na bicykli. Takže ja si myslím, že dalo by sa ešte lepší čas urobiť cielenejším tréningom. Absolútnou víťazkou v kategórii dievčat a žien sa stala Levočanka Martinka Ševčíková s výsledným časom 30 minút a 21 sekúnd. Medzi účastníkmi časovky boli aj obaja predstavitelia mesta, primátor Majerský, ktorý vo svojej vekovej kategórii bral symbolickú bronzovú medailu, a svoje si odkrútil aj jeho zástupca. Ja som išiel s dcerou, bol som samozrejme hodnotený s dcerou, 36 minút sme mali. Ale tak myslím, že to je také optimálne, ja som nejak nešiel, bol som vedel, že naviac nemám, ale myslím, že v pohode som bol rád, že aj ja som aj Barborka došla do cieľa. Obdiv i uznanie za svoj výkon si zaslúži Mároš Horečný z Prešova, ktorý svoj trojkolesový handbike poháňal iba rukami a časovku na krúžok si vybral v rámci tréningovej prípravy na medzinárodné preteky, ktoré pravidelne jazdieva. Preteky som vnímal veľmi dobre, trošku som nebol pripravený na tú trať. Skôr som si myslel, že to nebudú až také kopce. Ostal som prekvapený. Čo sa týka handbajku, ruky nie sú nohy, takže bola to makačka, ale inak super. Organizátorov potešil aj záujem mládeže a detí. Pre tie do 10 rokov bola pripravená podstatne kratšia trať. Som veľmi rád, že tu boli aj deti do 10 rokov, takisto deti aj nad 10 rokov. Účasť bola pekná, také to milé bolo. Ja som veľmi rád, že tá cyklistika vďaka aj Peťovi Saganovi a iným cyklistom vynikajúcim slovenským rastie. Celú výsledkovú listinu časovky do vrchu o pohár cyklospíšu nájdete na webovej stránke klubu cyklospis.sk. Zábermi na spokojných cyklistov sa s vami pre dnešok lúčime a veríme, že svoju priazeň nám zachováte aj o ďalších 7 dní v útorok 13. septembra, kedy odvysielame ďalšiu premiéru Levočského týždenníka. Dovtedy príjemný týždeň.